Dobrý deň. Ja ďakujem veľmi pekne za priestor, ktorý som dostala. Chcela by som poskytnúť také základné informácie, nakoľko my sa v našom centre nadania, kde pracujeme prevažne s deťmi s Aspergerovým syndromom a vysokofunkčnými autistami, stretávame s deťmi, ktoré sú diagnostikované. Priemerný vek diagnostiky je okolo 11 rokov. Mnohé deti dokonca až na strednej škole. Tie prejavy sú totiž hlavne u detí, ktoré majú intaktný intelekt maskované ich kognitívnymi schopnosťami. Pritom ten deficit sociálnej intuície, ktoré sa prejavuje jednak v sociálnej interakcii, to znamená, dieťa nie je schopné vhodne komunikovať. Mnohé tieto deti sú veľmi rozprávané. Akurát tá funkčná stránka je otázna. Takisto je problematický pobyt v kolektíve, sa hovorí väčšinou, dieťa sa naučí ten pobyt v kolektíve aj v materskej škôlke, keď dieťa zvláda, je dobré, ale nie za každú cenu, nakoľko je potrebné udržať takú primeranú mieru frustrácie pre to dieťa, aby si zvykalo. Na druhej strane u týchto detí veľmi často totiž dojde k diagnostike až potom, čo sú nabalené rôzne sekundárne psychiatrické diagnózy, ochorenia, poruchy typu úzkosti, agresivita, OCD, tiky a častokrát tá príčina skutočná je odhalená niekde až na strednej škole, kedy povedzme dieťa už nie je schopné dochádzať kvôli tým sekundárnym poruchám do školy na vyučovanie. Takisto zmyslová hypersenzitivita je niečo, čo si môžete všimnúť určite vy ako lekári, nakoľko tieto deti bývajú veľmi, veľmi citlivé na vyšetrenie, neprimerane reagujú aj deti už povedzme vo veku druhého staršieho školského veku. Býva tam problematické stravovanie týchto detí, vyberajú jedlá kvôli tomu, že niektorí, oni nám to potom vedia povedať, že niektorí dospelí ľudia, že majú k tomu mechanický odpor alebo v ústach im je to nepríjemné, naozaj závažne, napríklad im vadí, keď sú cestoviny zmiešané so šťavou, sú to úplne z nášho pohľadu hlúposti, pre nich sú to základné veci. Táto hypersenzitivita sa vekom veľmi pomaly zmierňuje. Budem uvádzať neskôr príklad chlapca, momentálne stredoškoláka 16-ročného, ktorý do 14 rokov približne mal veľmi, veľmi redukované jedlá, ktoré jedol. Bola tam iba polievky, iba rožok s korbačikom syrovým, iba jablka pokrájené na kusky. Každopádne dozrela od 14 rokov, bolo to súčasťou jeho teda dospievania, kompletne zje všetko, je výborný momentálne stravník, proste potreboval ten čas. Takisto prejavy týchto detí sú veľmi, veľmi rôznorodé, nakoľko ten deficit sociálnej intuície je len jedna časť ich osobnosti. Po emocionálnej stránke, po kognitívnej stránke a ostatných zložkách môžu byť veľmi rôznorodé, takže tie vonkajšie prejavy, niektoré deti nemajú očný kontakt, niektoré ho majú príliš intenzívny. A takisto s proximitou. Čo je dôležité práve kvôli tým sekundárnym poruchám, aby došlo včasnej identifikácii. V ambulancii častokrát tieto deti môžu mať množstvo otázok, potrebujú presne odborne si vydiskutovať, čo sa bude diať. Takisto pri vyšetrení môže byť závažný. Títo deti, aj keď ochorejú, nevedia povedať, čo im je mnohokrát. Častokrát len podľa vonkajšieho prejavu je to možné zistiť, majú problém popísať, čo sa im stalo, potrebujú pomocné otázky, respektíve opäť toto tiež prichádza, ale v neskoršom veku. Druhá stránka je tá miera začlenenia do kolektívu. Veľmi často sa pri týchto deťoch, aj pri tom chlapcovi, ktorý budem neskôr spomínať, odporúča
byť opatrný v miere začlenenia do kolektívu, proste udržať tú primeranú frustráciu, niekedy sa odporúča sociálny oddych, bude to v rámci IVPčka od špeciálneho pedagóga. Samozrejme tieto vyšetrenia odborné trvajú dlho, keď je akútny stav, dieťa je veľmi úzkostné, mnohí rodičia si pochvaľujú, keď dostanú aj od pediatra PN-ku počas kritického obdobia. Lebo, jak sa hovorí, keď dieťa sa topí, treba ho vyťahnuť z tej vody a aby tieto deti sa naučili v tom sociálnom prostredí funkčne existovať, potrebujú primeranú mieru frustrácie, čiže takú mieru, ktorú zvládajú. A to nastupuje veľmi pomaly. Možno je to dobre prirovnať tieto deti v istom veku, povedzme 10 rokov, môžu na jednej strane čítať odborný časopis Quark, to manifestuje ich kognitívne schopnosti, na druhej strane si budú čítať časopis Pusík pre deti predškolského veku. To je zase obraz tej ich sociálnej úrovne. Čiže je to veľmi nevyrovnaný profil. Často tieto deti potrebujú oslobodenie od telesnej výchovy, z toho dôvodu, že napríklad tie všetky spoločenské hry, to sú tiež aktivity, kde je potrebná sociálna intuícia. Oni to nestíhajú, potom je to častá príčina afektov, ktoré keď narastajú a presiahnu tú úroveň, sa stáva veľmi často, že deti prestávajú byť schopné navštevovať školské zariadenia. Taká kríza prichádza najmä v 2., v 3. ročníku základnej školy. Takisto hudobná výchova, paradoxne tieto deti často majú absolútny hudobný sluch, ale povedzme ich vyvoláva u nich afekt skutočnosť, že povedzme spolužiaci falošne spievajú, oni to nedokážu zvládnuť. Lebo adaptabilita je vecou sociálnej intuície a zručnosti. To je konkrétny príklad chlapca, ktorý bol diagnostikovaný ako 6-ročný s Aspergerovým syndromom. Tam v ranom veku boli tráviace ťažkosti pri plnom dojčení bez nejakého objektívneho nálezu. Toto sú také, v odborných literatúre ešte necelkom sa vie, o čo tam ide. Často sa prejavujú formou nejakých nešpecifických zápalov. Potom neskôr bol chlapec rediagnostikovaný na vysokofunkčný autizmus. Chodil do školy na 2 hodiny denne, nejako do 7. ročníku. Od 8. ročníku, ako náhle získal takú sebaistotu, ešte aj na tie 2 hodiny chodil tak, že mal asistenciu v škole počas prestávok odkomunikovať, ukludniť. Počas 8. ročníka, ako získaval sebaistotu, sám si začal sa rozhodovať, že by pridal nejaké ďalšie hodiny, vyskúšal. Momentálne na gymnáziu navštevuje všetky vyučovacie hodiny, je výborný študent, najlepší v triede. Voči takémuto prípadu, kde bolo proste tá miera dochádzky školskej prispôsobená jeho aktuálnym možnostiam, sú zase iné deti s Aspergerovým syndromom, 2 chlapci, u ktorých bola diagnostika až v 15 rokoch a tí napríklad základnú školu zvládali, čo znamená, že chodili na celé vyučovanie, ale zrazu v tej puberte sa to ako keby zlomilo a strednú školu nie sú schopní dochádzať. Pritom evidentné je, že tá odlišnosť tam bola prítomná a niekedy naozaj tá primeraná miera toho začleňovania, taká postupnosť, pozvolnosť môže urobiť veľmi veľa a predísť mnohým sekundárnym psychiatrickým ochoreniam, alebo ich aspoň zmierniť ich prejavy. Áno, tento chlapec sa veľmi dlho učil prehltať lieky, aj toto môže byť niekedy problém, našťastie teda on nepotreboval antibiotickú liečbu. To je ukážka kresieb chlapca v 8 rokoch, takže naozaj tieto deti niekedy veľmi potrebujú vydiskutovať všetko. Oni potom majú taký pocit istoty, nakoľko pri sociálnej intuícii máme istotu v ľuďoch, ale bez nej tieto deti väčšinou dosť sa fixujú a držia faktov a tie, keď dostanú, tak sa cítia bezpečnejšie. To je tiež ukázka z imunológie, čo kreslil. Práve tam som len prejav takej tej výraznej odlišnosti medzi kognitívnymi schopnosťami a sociálnymi schopnosťami. Na záver by som teda povedala len toľko, že to, čo považujem za dôležité u týchto detí, je jednak si uvedomiť, že tam môže tam byť výrazný rozdiel medzi kognitívnymi schopnosťami. Dieťa môže vyzerať skôr ako nevychované a pritom môže mať veľmi závažné sociálne porozumenie, môže byť na úrovni 2-, 3-, 4-ročného dieťaťa a posúvať sa veľmi, veľmi pomaličky.
Čiže tie kognitívne schopnosti to môžu maskovať. A druhá vec je naozaj tá potreba sociálneho oddychu, nebať sa redukovať počet hodín dieťaťa na vyučovaní a proste prispôsobovať to jeho pomaličky sa zlepšujúcim sociálnym schopnostiam. Ďakujem veľmi pekne.